Sme v mojej obľúbenej lekárni v časti El Helal a chcela by som vám predstaviť tento produkt, ktorý určite tí, čo chodíte do Egypta a zaujímate sa o také veci, poznáte. Sú to takéto deodoranty, dá sa povedať. Je to vlastne voňavý krém. Inak aj muži si tu vedia nájsť svoju vôňu, pretože nie všetky sú iba sladké a kvetinové, aké majú ženy radi. Aj tento je taký skôr čistý. Je to záležitosť za 75 egyptských, čiže to máte 150 českých korún a euro 50 asi na slovenské, ak dobre rátam. Je to... Nie sú 50 českých, ako polka z toho. Áno. Aha, polka z toho, tak vidíte. No, som vám to chcela. Som vám to zle vyrátala. Takže vlastne polovica z toho. 40 českých korún. Okolo 40 alebo do 40, čiže naozaj žiaden náklad, dá sa povedať. A za mňa úplne účinné proti poteniu, nepotíte sa, nie ste mokrí, nesmrdíte, práve naopak príjemne to vonia a obsahuje to v podstate oleje, čiže napríklad kokosový, je tam vazelína, aj to celé vlastne má takú konzistenciu ako vazelína a odporúčam vyskúšať, možno zahodíte svoje antiperspiranty. Naozaj veľa bab poznám, čo z toho pravidelne kupuje a sú z toho nadšené. Takže ak budete v egyptských lekárniach, majú to, myslím, že takmer všade. Tak pozrite sa na to. Tuto sú inak ešte ďalšie. Môžete si vybrať inú vôňu. Aj toto je také, to je oud tiež.